Ahojte, v dnešnom videu si ukážeme, ako si vytvoriť virtuálnu vizitku s QR kódom. Poďme na to. Tu do vyhľadávacej lupy si napíš vizitka a Canva už mi ponúka rôzne možnosti. Ty si vyber takú, ktorá sa ti páči. Odporúčam s tvojou fotografiou. Ja som si vybrala túto konkrétnu a vidíš, že keď potlačím na ňu, ona je obojstranná, tu ti ponúka Canva ešte rôzne možnosti a ja už som si ju tu prerobila. Takže môžeš si tu dať samozrejme svoju fotku, svoje meno, svoj popis, svoje logo, svoje údaje, aké potrebuješ. A teraz, čo musíš urobiť, tak je zdieľať to ako webové rozhranie. Ty si do tej vizitky môžeš dať svoj produkt, svoju službu, čo len chceš. Ale my si ju potrebujeme najprv uložiť ako web. Čiže ideme zdieľať, dáme 3 bodky a tu je webová lokalita. Keď na to kliknem, tak ja už ju mám tu vytvorené. Vidíš, že mám tu Miriam Woltemar. Záleží od toho, ako si to pomenuješ. Takže dáme, že znova publikovať, ty tu budeš mať, že vytvoriť, čiže ty si to nazveš buď svojím menom, alebo dáš si to, svoje logo, si tam môžeš napísať, teda svoju firmu, čo len chceš. Dáme, že znovu publikovať, pripravuje sa mi dizajn. No a tu vlastne už mám moju webovú lokalitu. Ak ju zobrazím, tak sa mi to znázorňuje takto. A teraz, čo musíme urobiť? Ideme do toho dizajnu znovu. Dáme, že upraviť dizajn a tu vľavo dáme, že aplikácie. Dáme si QR kód a tebe to v tých aplikáciách dá rôzne možnosti toho QR kódu. Takže chceme, napríklad vyberieme si tento dizajn, nejaké hello a teraz tu ja si napastujem, ja chcem posielať tých ľudí z mojej virtuálnej vizitky do klubu Digitálna dáma. Týmto si srdečne aj ty pozvaná. Je to vlastne ročný program alebo polročný minimálne a sú tam rôzne sociálne siete, e-mailing, Canva a tak ďalej. Prečítaj si a teraz ja si to skopírujem. Ty si samozrejme skopíruješ či už svoj web alebo svoj nejaký produkt, čo budeš potrebovať. Vrátim sa sem. Ja si dám upraviť, vložiť. Dáme si generovať. Aha, čo tam chcem vlastne, tak dáme si online. Dáme generovať, uvidíme, čo nám to vytvorí. Ono sa to pýtalo, že čo tam chceme v tom QR kóde. Dala som taký zložitejší, ale nevadí, sú tam rôzne možnosti. Ty si vyber ten QR kód, aký chceš a už sa mi to tam prenieslo. Čiže ja si ho len zmenším, aplikácia úspešne nahrala médium do vašho dizajnu. Čiže tu si ho len dám niekde, buď hore, dole, kam len chcem a budem to posielať vlastne ľuďom. Nezabudni to potom zdieľať, ako PNG zdieľať. Nechceme to takto stiahnuť a ako PNG nezabudni to potom zdieľať. A ten človek, keď mu to pošleš, tak keď klikne na ten QR kód, tak dostane sa na tvoj produkt alebo na tvoju stránku, kam ho potrebuješ dostať. Samozrejme, zopakujem to, môžeš vložiť do tej vizitky rôzny klikateľný odkaz na svoj web, stránku a tak ďalej. A keď na to niekto klikne, automaticky ho to presmeruje tam, kam potrebuješ. Takže teším sa zase a uvidíme sa pri ďalšom videu. Daj mi vedieť, či sa ti podarilo a či budeš využívať, budem sa tešiť.